vyhrá. Dukla! To bude majster ligy. Dukla! Nech žije Dukla! Trenčín 8. apríla 1992, tesne pred štvrtým a možno rozhodujúcim zápasom finálovej série play-off. Či bude majstrom Trenčín alebo Plzeň, to bola otázka aj pre našich hokejových reprezentantov. Podľa mňa zvíťazí Trenčín, lebo som sledoval obidva tie priame prenosy v televízii a aj ten druhý zápas si to sami pobrali. Ten Trenčín, myslím si, že nepremenili tie vyložené golové príležitosti a dali sa mi hokejovejšie a tá Plzeň vyzerala dosť unavená. Já bych to samozřejmě přál Plzni, ale asi vyhraje Trenčín. Můj názor je teda, že vyhraje Trenčín, ale přál bych to osobně teda Plzni, protože letošní rok dokázala, že je vynikající manšaft a vlastně to nevycházelo loňskou sezónu, předloňskou to jim vlastně nevycházelo, takže tak bych přál vlastně Plzni. Trenčín má podle mě kompaktní mužstvo a má vynikající obranu, takže myslím si, že na tu Plzeň budou mít. Vyhraje Trenčín, protože si myslím, že už ty dvě utkání ukázali, že Trenčín je lepší kombinační mužstvo. No, Plzeň se mi zdá, že moc brání. No. Já si myslím, že vyhraje Plzeň, jestliže bude mít trochu víc štěstí, než měla teďka v těch prvních dvou zápasech. Tri hodinu pred stretnutím sme, prepáčte, vyrušili oboch trénerov trenčianskeho mužstva. Žiadnu otázku vám nedám, len asi to, čo prežívate v týchto chvíľach. No, tak si myslím, že predovšetkým sme plní očakávania dobrého, kvalitného hokeja a verím, že poskytneme divákom tu na štadióne i pri televíznych obrazovkách dobrý športový zážitok. A váš asistent? No ja si myslím, že prežívame to isté, jak pred každým dôležitým zápasom, ligovým zápasom. Samozrejme má tu už inú atmosféru, to play-off a hrať po majstra ČSR. O chvíľočku sa začne televízny prenos pre celú Československú federatívnu republiku. Tribúny štadióna sú dávno preplnené. Známi i celkom neznámi držia palce a veria práve týmto chlapcom. Svoje herné kvality už ukázali, teraz pôjde o psychiku a morálnu silu. Keď hráči nastupovali na ľad, ulice Trenčína sa vyľudnili, za to všade, kde svietil televízor, bol odplno. Ale ani tomu sa nevede Štenci. Proste na štadióne ľudí roste, lístky sa nedostali, takže niekto to pozerá doma, niekto v krčme, každý, kde proste príde. A že sme radi, že tu vôbec vedúci má televízor, že to môžeme takto aspoň sledovať. Spojili sme príjemné s užitočným. Dá sa trošku, lebo keď je zápas, tak tu toľko ľudí není. Ale po zápase tu je Bože dopust. Dobre, a teraz mi povedzte, ako to skončí v tom televízore na štadióne. Vyhráme o 3 góly. Trenčín tak blízko v úspěchu, stav 3-1, všechno to bylo rozhodnuté, chvíle zaváhání, všechno je otevřené. Sadili jsme teď na hru na 2 pětky a pokusíme se počkat na chybu a rozhodnout. Pri nástupe do tretej tretiny tréner hostí stále veril, bolo 3-3 a všetko otvorené. Domáci kormidelník však pobádal svojich, aby rozhodli v tomto 4. zápase. A ako to skončilo, už viete.
A potom sa už len rátali sekundy a potom len radosť, šampanské, ohromná radosť. Ale aj súper z Plzne si zaslúži uznanie. Vždy, keď sa zdalo, že tréneri už hodia uterák, dokázal zdvihnúť hlavu a čestne bojovať až do posledného hvizdu. Skutočný teamwork bez väčších hviezd. Tie naplno explodovali v trenčianskej Dukle, aj preto práve jej kapitán Koľník prevzal štíhly pohár za prvenstvo v lige. Hostia s okrídleným šípom v znaku dosiahli druhým miestom jeden z najväčších úspechov v histórii svojho klubu. A počase, keď sklamanie prejde, aj oni si zaspomínajú a zda i zaspievajú. Samozrejme, že treba pogratulovať aj ich finálovému súperovi Škode Plzeň za korektný hokejový boj, aj keď v ňom sem tam trochu škrípalo všeličo, ale to sa už v hokeji stáva. Je to mužný, tvrdý šport, ale aj v ňom nakoniec po konečnej bilancii prichádzajú slzy radosti. A tie sú teraz v očiach nejedného trenčianskeho fanúšika, nejedného hráča. Pohár, ktorý je výsledkom ich niekoľkoročného snaženia, ktorý je symbolom titulu majstra, je v rukách trenčianskych hráčov. Prevzal ho predstaviteľov Združenia hokejovej ligy od Hokejového zväzu a asociácie kapitán Trenčanov Koľník a potom putoval z ruky do ruky, až nakoniec skončí u dvojice trénerov Františka Hossu a Juliusa Šuplera. Gratulujeme chlapci, dosiahli ste vynikajúci výsledok a po Slovane Bratislava, ktorý prvý zo slovenských hokejových ligových mužstiev získal titul majstra a po dvoch tituloch východoslovenských železiarní, sa teda môže už aj Trenčín popíšiť tým maximálnym možným ziskom v domácej hokejovej konkurencii. Bodaj by tento výsledok trenčianskeho mužstva bol impulzom aj pre československú reprezentáciu na majstrovstvách sveta, ktoré sa už tento mesiac 28. apríla začnú na bratislavskom zimnom štadióne a budú potom v Bratislave a v Prahe pokračovať až do vyvrcholenia 10. mája. Nesmierne by nás tešilo, keby československý kapitán, rovnako ako pred chvíľou Ľubo Koľník, držal nad hlavou trofej na svetovom šampionáte. Ale to je samozrejme možné vtedy, keď naši reprezentanti odovzdajú absolútne všetko, čo sa v hokeji naučili a čo z hokeja vedia, tak ako to odovzdali hokejisti Dukly Trenčín v priebehu celej sezóny. Nádherný pohľad na ľad, ktorý možno Trenčanom závidieť. Trenčín je na nohách, Trenčín má právo oslavovať, Trenčín má právo prežívať atmosféru, ktorá je vždy z pohľadu ďalších účastníkov Federálnej hokejovej ligy závidenia hodná. A určite tu bude dlho ešte do noci znieť veselosť a radosť, pretože titul majstra je v meste na váhu, titul majstra je v dobrých rukách, je v správnych rukách. Keby ho bol trenčiansky tím získal čo len akýmkoľvek dielom náhody, nedovolil by som si vysloviť tieto slová. Ale Trenčania ho získali v tvrdom, náročnom súperení, v tvrdej konkurencii našej najvyššej hokejovej súťaže.
tak klobúk dolu pred všetkými brankárom Vladom Jadlovským, počnúc cez jeho náhradníka Murína, obráncov Švehlu, Holáňa, Pokroša, Nedomu, Sekeráša, Smerčiaka, Chromču a Kusovského, potom útočníkov Pardavého, Končeka, Hlinku, Madového, Píchu, Gregora, Brabca, Zajíca, Kolníka, Jánoša, Petrovického, až po toho, ktorému dnes už Trenčania hovoria a hovoria právom, Barón Pálfi. Bodaj by trenčianski hokejisti, tí, ktorí z tohoto tímu, z majstrovského kolektívu dostanú dôveru zostavovateľov reprezentačného tímu, podali taký výkon aj v drese, ktorý budú mať na majstrovstvách sveta. V širšej nominácii je Švehla, v širšej nominácii je Pálfi, v širšej nominácii sú aj hráči z finálového súpera Trenčanov z kolektívu Škody Plzeň. Dnešný výkon, ale nie len dnešný, vôbec finálový výkon napríklad Petra Kožinka bol ozdobou týchto súperení. Určite by bol posilou, ale nevnúcujme sa ani Jaroslavovi Valtrovi, ani Ivanovi Hlinkovi. Oni sami najlepšie vedia, čo majú robiť, koho povolať do našej reprezentácie, aby sme mali možnosť takúto chvíľu prežívať i pri konečnej bilancii tohtoročných majstrovstiev sveta. Vychutnajme ešte raz, vážení priatelia, spoločne túto nádhernú chvíľu. Pogratulujme športovo trenčianskym hokejistom k vynikajúcemu výsledku, k veľkému historickému úspechu, k získaniu titulu. Poďakujme sa hokejistom Škody Plzeň za to, že boli novému majstrovi vo finálovej sérii dôstojným súperom. Ale vyhrať môže len jeden a v športovom súperení, akým finále určite bolo, vyhráva ten lepší. Takže Trenčín je majstrom a majstrovi sláva.